Prihrávka Gergelovi, Gergel si pekne zasekol proti hráčov a následne peknou technickou strelou v úvodnej minúte druhého polčasu takmer rozjasal domáce tribúny. Roman Gergel si takto zasekol Mihalika a následne aj Králika a len tesne minul Krnáčovú bránu. Pekný. Minúta Rohovíkov, Dacu. Roman Gergel našiel Daria Krišta a ten za pomoci ľavej Perničovej tyčky skorigoval na 2-1. Slovan tak štvrtýkrát po sebe mohli vidieť zblokovaný strelecký pokus Romana Gergela. Ešte teraz Roman Gergel aj o druhý pokus. Parádna strela z väčšej vzdialenosti. K lopte nedostal, ale Dunajsko-Strečania, áno, Gergel na hranici, pokutového územia, jeho strela, gól! Tak predsa len Roman Gergel do tretice, všetko dobre. 89. minúte to ešte bolo. Parádnou strelou Roman Gergel rozjasal hlavičku Dunajskej Stredy. Tak to bol gól. Zatiaľ štandardky na jednej aj na druhej strane správa či zľava nepriniesli žiadne výrazné nebezpečenstvo. Teraz je to však inak, je to gól. Dunajská Streda vyhráva 2-0, tak som to privolal. No a strelcom gólu podľa všetkého Andrej Čaušič. Pozrite sa s nami, to, že napokon dorazil loptu do siete, tak to bude ešte na polemiku. Zreľak sa predieral do blízkosti 16, ale neúspešne, a tak je tu priestor pre Akosa Šárku. Ešte stále trvá príležitosť pre domácich. Brašeň to skúšal, ale privítali Žilinčanov a Senica hrala s Nitrou v oboch zápasoch. Teraz však sledujeme akciu domácich, opäť je v nej zainteresovaný Ákoš Sárka, pretože hoci vyhrávala 1-0, prehrala so Senicou 2-1 a tak ako najväčší konkurent Dunajskej Stredy si body nepripísala. Dostane k lopte, je to nakopávaná prihrávka vpred na Nováka, ale ešte ani raz to hosťom nevyšlo. Tu je Papaj, našiel si na pravom krídle Nováka, Papaj bude posielať loptu do pokutového územia, tam si zbiehala dvojica hosťujúcich hráčov, naskakoval tam aj Miroslav Poliaček a teraz ako blesk čistého neba dokázal šlapákom proti Barčíkovi. Barčík, Štrba. Štrbu sa snaží vytieňovať Samuel Štefánik, ale nepodarilo sa mu to. Angelovič centruje do pokutového územia, naskakoval Sesaj a Pichovi sa v rozhodujúcej chvíli šmyklo, ale dokázal vrátiť. Roman Gergel krásne sa pohral s Piroskom, stále Roman Gergel. To Sabo. Akcia hostí pokračuje, ako Brašeň v pokutovom území. Pavlík pripravený s odkopom ešte ako Sárka. Dario Krišto. Pekne sa obtočil s loptou, po ňom Brašeň, opäť Dario Krišto. Dobrá prihrávka Gergelovi. Gergel hľada z obranu, ako Šárka, gól! V 26. minúte ďalšia gólová radosť Dunajsko-Strečanov. A ako Sárka otáča skore stretnutia, parádna prihrávka Romana Gergela, ako Sárka vyštartoval pomedzi dvojicu Kalabiška, Gava a prekonáva golmana Šulu. Teraz ich ďalšia štandardka a hlavne vysoký ako Šárka, pri ktorom stále stojí Petr Pavlík. Ale rovnako tak aj Klabník či Dario Krišto sú dobrými hlavičkármi. Aj Majerník, ktorý predĺžil loptu a tentokrát Šula. Teraz na vyrovnanie má príležitosť Gabor Straka.
respektíve Roman Gergel a gól! 22. minúta. Roman Gergel si pripisuje druhý jarný gól. Po tom, čo rozhodol o víťazstve v Trnave, vyrovnáva v tejto chvíli v Senici na 1-1. Pieroska sa príliš nekoncentroval v múre, otočil sa chrbtom v vlastnej bráne a vyhrávka nenašla adresáta. Teraz už Roman Gergel. Stále Roman Gergel, ktorý sa snažil prejsť, ale bol zastavený faulom. Nie je príliš vydarený odkop Michala Pintera. No a to mali o niečo navrch domáci. Erik Ujlaki dokázal posadiť svojho supera na zadok a následne odcentroval loptu. Sa tomuto zápasu, kde Dunajská Streda opäť predvádza zaujímavý futbal. A v tomto prípade nevyhráva ešte 2-0 ani postrela následnej dorážke. Čakáme strelu, tá nakoniec príde a loptu pred seba vyrážal Martin Kuciak, ktorý tak ponúkol. Nestalo sa a tak Dac kombinuje na vlastnej polovici. Turňa posúva loptu dopredu, krásna Matúšová prihrávka a teraz je z toho príležitosť domácich a tretí gól, ktorý strieľa Dac v začínajúcej 53. minúte. Séria chýb v obrane Dukly Banská Bystrica a nestalo sa a tak Dac kombinuje na vlastnej polovici. Turňa posúva loptu dopredu, krásna Matúšová prihrávka a teraz je z toho príležitosť domácich a tretí gól, ktorý strieľa Dac.